Ja sa chcem opýtať z tohoto miesta, nie sú len gorily kauzy, sú aj ďalšie. Niektoré som konkrétne nie ja kritizovala. Aj pána ministra Lipšica. Kde je vyšetrovanie týchto kauz? Ako majú ľudia veriť na námestiach, že sa znovu nezametie ďalšia kauza pod koberec? Veď sa vyzametalo všetko. Chcela by som sa ho opýtať aj to, ako skončilo BNG Invest. Po 10 rokoch niektorí za to zaplatili životom, niektorých porazilo starých ľudí, pretože aj pohrebné im niekto zobral, ukradol. Niektorí majú zničené životy, ale existuje CD-čko, ktoré má doteraz generálna prokuratúra a už je Fruny aj dávno vypustený z basy, ale stále pán Trnka, alebo ktorý zastupujúci prokurátor teraz je, nechce občanom povedať to, čo by ich možno zaujímalo. Ktorí politici sú tam? A ja mám informácie, že sú tam politici naprieč politickým spektrom. Uisťujem vás, že keby bolo zverejnené toto CD-čko, tak by bola ďaleko väčšia sila na námestiach a mnohí politici si to odniesli. Ja chcem osobne vedieť, kto tam je, kto vedel o tom, že to ide skrachnúť a kto tie peniaze ukradol. A kto ten celý podvod s politikou pripravil spolu s tými, ktorí možno boli len biele, čierne alebo neviem aké kone a teraz sú už na slobode a zanechali za sebou spúšť a kopu zničených životov. Toto chodte rozprávať na mítingy ľuďom a nerobiť im estrádne programy a neoblbovať ich všelijakými volebnými sľubmi. Lebo ťažko sa hovorí do očí babke, ktorá žije z 262-eurového dôchodku o tom, že my ich zachránime. A ja sa ani nepotrebujem hanbiť za tých, ktorí politiku využívali 20 rokov za hrabanie, aby ľudia obhadzovali potom vajcami a banánmi Národnú radu. Ja ich poprosím, protestujúcu verejnosť, nech hádžu do konkrétnych ľudí, nech nehádžu na túto inštitúciu, pretože tá by mala byť posvätná. Nech si nájdu tí, ktorí sú zodpovední za stav, dnešný stav. Veď ich nájdu, keď si prečítajú len gorily spis a nájdu ich, keď budú odhalovať ďalšie kauzy. Veď všetky sú, aj keď sú pozametané niekde pod kobercom. Chcem povedať, že poslanci, a nehovorte mi, že som nezaradená poslankyňa, ja som z jednej strany vyradená práve pre kritiku kauz, ešte keď neboli plné námestia, a zaradená som do strany Národ a spravodlivosť. Viete, je mi niekedy smutno, pretože mne už niekedy Slovensko pripadá, a hovorím to aj ľuďom na mítingoch predvolebných, ako planéta opíc. Určite z vás v mladosti mnohí sledovali ten film o planéte opíc, kde vládli opice, a ľudí mali pozatváraných v klietkach ako svojich sluhov, pokusné králiky ako zvieratá. Mali aj tých zradcov spomedzi ľudí, ktorí ničili svojich vlastných. Za odmenu týmto zradcom dávali peniaze alebo jedlo lepšie a dávali im privilégia. Vážení kolegovia, poviem vám na konci volebného obdobia, čo si myslím o niektorých z vás. Mne dnes Slovensko pripomína planétu opíc. Že určití politici, určité politické špičky sa prepožičali a vytvorili zo Slovenska planétu opíc a ničia svojich vlastných. A chcelo by sa mi povedať aj tým, ktorí sú na námestiach, tak poďte, nakoniec aj v tom filme sa to skončilo skoro happy endom, pretože sa tí ľudia naozaj pocítili znovu ľuďmi a zbúrili sa proti opiciam. A keď urobili vzbúru, tak zistili, že to vlastne nie je planéta opíc, ale že je to naša matička Zem. Takže urobme najprv my vzbúru na planéte opíc a zistíme, že tá planéta opíc alebo krajina opíc je vlastne naše drahé Slovensko.